Ahoj decká, dnes by som vám chcel predstaviť špeciálneho hostia, ktorý niekedy s nami účinkuje v Srande bande. To je... Toto je on. Volá sa Karol. Ne, Karolo. Ale deti ho niekedy volajú Karolko. Karolko? Krokodrilo. Áno, Karolko je... Karolko je krokodíl. A aby sme to dokončili, to predstavovanie. Karol, toto sú deti. Hamburger. Ale hamburger, to sú deti. Čikoli, hamburger. Kdeže hamburger? Pozri, vedľa nich sedí ich mama. Chicken burger. Ale chicken burger, Karol. Karol, nebudeš tu dnes nikoho jesť. Ani deti, ani mami, ani nikoho, pretože my ideme, prosím, pekne... Karol, my ideme tancovať a decká, ak chcete, môžete tancovať s nami. Tancovať bude nielen Karolko, ale aj ja a pri obrazovkách aj vy. Ideme na to. Tancujte ako Karol. Hýbeme hlavou doprava doľava. Tik-tak, tik-tak. Idem aj ja. Budeme mávať. Všetky deti zamávajú. Karol, zamávaj. Ťaháme peniaze z vrecka. Karol, ťahaj. No, idem aj ja. Moja obľúbená pesnička. Tancujte ako ja. Karol? Do boku. Prestaň, tancuje. Ideme ďalej. 3, 2, 1. Do boku. Budeme všetci kývať hlavou. A ešte pokýveme poriadne. Zamávame rukou. Tamto. Ako? Tamto. Chce skákať. Tak, decká, ak chcete skákať, skáčte s nami na 3. 1, 2, 3. Ideme všetci skákať. Haha, skáče Karol, skáčem ja. Skáčeme na jednej nohe. Na druhej nohe. Poskáčeme, zamávame mame. Karolko sa už nevedel udržať. A ja dúfam, decká, že ste sa trošku pobavili so Srandou bandou. Ahoj, pekne sa pozdrav. Adios, hamburgeros.